Počúvate podcast Medzi životom a stratou. Miesto, kde spomienky nezmizli, len ostali ticho v nás. Človek je preto človekom, lebo sa dokáže usmievať, hoci má na to niekedy najmenší dôvod. A je človek i preto, že cíti, vie prejaviť city, príjmať city, ale rovnako nepríjmať. Nemali by sme sa odsudzovať za príjmanie alebo nepríjmanie. Mali by sme byť vďační, že vôbec dokážeme cítiť, že nám bolo umožnené mať teplo zvnútra v niekoho prítomnosti. A to napriek tomu, že už v tej prítomnosti nie je. A je jedno prečo. Každý človek nás sprevádza určitým úsekom života, ako aj my jeho. Máme si niečo odovzdať a potom sa pohnúť ďalej. Niekedy s ním a niekedy bez neho. A hoci to vnímame v tej chvíli ako osobnú tragédiu, čas a život samotný nám ukážu, že to bol pekný a možno i potrebný míľnik na našej ceste životom.